Eva a Martin sa rozhodli stráviť víkend v Tatrách, kde plánovali navštíviť Hyncovo pleso. Cesta bola nádherná, obklopená majestátnymi štítmi a lesmi. Keď dorazili k plesu, boli fascinovaní jeho krásou. Voda bola jasná a chladná, ale ešte predtým, než si stihli vychutnať výhľad, všimli si skupinu ľudí, ktorí sa práve chystali na plávanie v plese. Eva si spomenula, že v mnohých tatranských plesách platí zákaz kúpania v plesách, aby sa chránila nielen príroda, ale aj ľudia. Tento zákaz bol jasne označený tabuľami. Nechápem, prečo to niekto ignoruje, povedala rozhorčene. Voda je veľmi studená a môže byť nebezpečná a okrem toho spôsobuje to škody na ekosystéme. Martin, ktorý si uvedomil vážnosť situácie, sa rozhodol upozorniť skupinu na ich nezodpovednosť. Je dôležité dodržiavať pravidlá, inak môžeme narušiť krehkú rovnováhu tohto prostredia, povedal im. Skupina sa síce zasmiala, ale nakoniec si uvedomili, že porušovanie zákazu môže mať vážne následky pre všetkých. Ponaučenie. Ignorovanie zákazu a nezodpovedné správanie v prírode môže poškodiť ekosystém a spôsobiť nebezpečenstvo. Rešpektujte pravidlá a ochraňujte prírodu.